Denná, nočná, opäť denná, konzílium, papierovačky. Kedy ste sa naposledy zastavili? Kedy ste si spomenuli na ten moment, keď ste sa rozhodli liečiť pacientov, pracovať v zdravotníctve? Aj preto sa teším na konferenciu Zdravé Slovensko. Konferenciu, ktorá spája lekárov, farmaceutov, zdravotné sestry. Konferenciu, na ktorú prijali pozvanie mnohí experti z mnohých terapeutických oblastí, ktorí prinesú najnovšie klinické zistenia, a o tých budeme diskutovať s ďalšími expertami z oblasti farmácie, z oblasti ošetrovateľstva. Nože, tak ako sa dve rieky vlievajú do jednej, silnejšej, tak verím, že aj nám sa podarí spojiť a spoločne pomenovať, ako mať zdravšie Slovensko, ako mať lekárov, ktorí nebudú vyhorení, ako mať týmy, ktoré spolupracujú, a kolegov, ktorí inšpirujú. Teším sa na to. Som Daro Richter a vidíme sa 11. septembra v Starej Tržnici.